Takže ahoj, ja vás vítam u ďalšieho videa a tentokrát by som vás chcel privítať u ďalšieho videa, kde si povieme nejaké tie informácie o pauze. Možno ma teraz budete počuť v horšej kvalite, pretože ako vidíte som na inom kompe, ako môžete vidieť Windows 7, áno. A v podstate, čo by som asi tak povedal, to je to, že teraz som práve na notebooku a komp mám v oprave a v podstate pauza je pretože nemám veľa času na natáčanie a takisto ešte plus škola, plus a ešte ten komp do toho. Ako ste si mohli všimnúť názov kanála, že myšiček pauza, tak mohli ste na prvý pohľad vidieť, že to je pauza a ešte v ďakovačke za 100 odberov bolo aj napísané, že video, teda špeciál bude po pauze. Takže pauza bude do doby neurčitej, čiže neočakávajte koniec až niekedy zajtra alebo pozajtra. Čiže bude to proste neviem na ako dlho a no. Ešte čo by som tak tomu asi dodal. Vyhlásenie súťaže o gift code bude 15. apríla, to asi viete. A čo ešte tak chcem povedať, to je asi to, že ešte mám tu, ja som vám chcel ukázať, že ja tu mám svoj Facebook kanál, že ja tu mám Facebook profil a máte ho aj tu, teda, prepáčte, ja som sa pomýlil. Dobre, nechám to na potom. Tak a už k tomu by to bolo asi všetko a takisto ešte budem robiť nejaké tie recenzie na kanály alebo niečo podobné. A určite mi môžete písať do správ, ak si chcete zviditeľniť kanál práve na mojom kanáli. Čiže píšte kľudne do správ, ale nespamujte. Čiže ja to zhodnotím a môžem si to proste si môžem povyberať. Takže ja sa s vami lúčim a ak sa vám toto video páčilo, teda nemám k tomu čo hovoriť, ale nezabudnite dať like, koment, odber a to je všetko asi. A určite očakávajte aj vlog a vlogy. Takže čus.